Stáli pri nich všetci anjeli strážni. Štvorčlenná rodina sa ocitla v situácii, ktorú by nechcel zažiť žiadny vodič. Toto sú autentické zábery na nehodu, tak ako ich zachytila kamera v kabíne poľského kamionistu. Ten vchádzal do Banskej Bystrice tesne za vozidlami, ktoré sa zrazili. Normálne on išiel v ľavom pruhu. On išiel za ním a naraz ho už nebolo miesto, tak sa bachol predo mňa, bachol do pravej strany do mňa vytlačil tam a popredo mňa zbehol do jarku. 36-ročný muž viezol v osobnom aute svoju rodinu. Cestovali domov na západné Slovensko po voľných dňoch, ktoré trávili na Donovaloch. Stalo sa to počas toho, ako otec rodiny obiehal kamión. Stačil jeden nevydarený manéver. Vodič zle odhadol vzdialenosť medzi ním a kamiónom. 36-ročný vodič nedal prednosť v jazde kamiónu idúcemu v pravom jazdnom pruhu, následkom čoho došlo k stretu vozidiel a osobné motorové vozidlo Škoda Octavia skončilo mimo cesty. Kamionista ešte stihol strhnúť volant a kamión na ceste otočilo. Muž, ktorý sedel za volantom, hovorí o šťastí, že nebol plne naložený, inak by bol náraz oveľa silnejší. Že ma šťastie, že som sa ja za ňom neprevrátil. Ja som to strhol, aby som sa na ňo neprevrátil, ako som to zoral. A otočilo ma naspäť. Bo by som sa tam prevrátil, na ňu pobiem všetky. Manželia aj ich dve deti vo veku 3 a 6 rokov, ktoré sedeli na zadných sedadlách, mali obrovské šťastie. Aj napriek tomu, ako hrozivo zrážka na záberoch vyzerá, sú všetci v poriadku. Po tom, čo sa skotúľali do priekopy, im ako prví pomáhali vojaci, ktorí išli okolo. Rodinu s malými deťmi na mieste ošetrili záchranári. Vážnym zraneniam sa vyhli iba vďaka tomu, že boli v aute bezpečne pripútaní. Mohlo dôjsť k prevráteniu auta a tým pádom by mohlo tie osoby vymršťať z auta von. Mali veľké šťastie, že to skončilo takto, ako to skončilo, že to auto je len v garáte a nebol nikto zranený. Auto je síce nepojazdné, no rodinu po ošetrení ešte dnes odviezli domov. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.